hasta que vuelvas a mí. Siempre voy a esperarte. Por tu amor yo sentí, por tu amor que estoy vivo. Y no pienso dejar en esta vida jamás que nos separe el destino. Por tu amor viviré, por tu amor cada instante, y no descansaré hasta que vuelvas a mí. Vidíš, tvoje telo ma neklame. Tvoje bosky, tvoje dotyky. Toto všetko mi vraví viac ako 1000 slov. Vieš, Santos, pôjdem za náčelníkom polície. Vysvetlím mu, poviem mu, že si nevinný, že to všetko bol omyl, že som sa dopustila obrovského omylu. Lenže nemusíte nič povedať. Áno. Nie, naozaj. Totiž, zdá sa, že ste nič nepochopili. Lenže ja to chcem povedať. Seňora, ja nie som Santos. Nie. Santos zomrel, tak nenaliehajte, pretože ja ním nie som. Santos, už prestaň, prosím ťa. Páčilo sa mi to. To nepopieram. Ste dosť vášnivá žena, seňora. Bol som s mnohými, ale žiadna sa nedokáže odovzdať tak ako vy. Prosím ťa, Santos, toto mi nerob. Nezahrávaj sa so mnou, nezahrávaj sa s mojimi citmi. S citmi? Myslel som, že to bola zábava. Ako pre mňa. Viete, seňora, keby som sa mal zaľúbiť do každej ženy, s ktorou sa vyspím, potreboval by som asi tucet srdc, aby som vôbec mohol žiť. Navyše, ste predsa vydatá žena. Ak sa vám to páčilo, choďte za svojím manželom a vysvetlite mu. Vysvetlite mu, čo musí robiť, aby vás uspokojil.